Čaute, tu je Playman a vítam vás u môjho druhého dielu z Minecraftu. Dobre, dneska sa vyberieme ťažiť drevo a hlavne kameň a sekeru a potom ťažiť drevo, lebo nemám drevo. Nemám živý, ja som lama a urobím si taký krásny. Keď ste videli druhý diel, tak či prvý diel, či ako presne tak. Tak, dobre, a serem na to, ja neviem rozprávať. No dobre, takže, ty kokos, kde to bol zombík, a ešte je pavúk. Dobre, mám tu kamenný krompáč, ktorý som mal v bonusovej čestke. A idem si tu urobiť takú chodničku. Hovorím, všetky diely budú 10 minútové, teraz som sa práve poškrabal. Ale to asi nemusíte vedieť, preto som nehral, takže dobre, ja to veľmi hučí a kašlom na to, idem ďalej, poďme. A strašne veľa rozprávam, ale to je jedno, lebo to sa to má, ale ideme dobre, alebo opokoj sa, Kubo. Playman. Ale práve ste odhalili moje meno. Serem. Veľa kameňa, aspoň tak. Viem, že teraz nič nevidíte, ale vôbec to nie je potrebné vidieť. Serem. Neviem prečo. Dobre. Dobre, ideš, Playman! Playman do toho! Dobre. Ešte 14. To poď. Dobre. 61, 62, 63. Dios, tak. A 1. Teraz. Do prdele. Dobre, takže chvíľku to budeme zabíjať, a keď ho zabijeme kameňom. Takže je to... Ježiši Mária, však už zomri. No, poďme. Zomrel! A čo mi dal? Snité mäso, nechaj si. Dobre. Neviem. Ale máme stack kameňa, poďme hore! To nie je týmto smerom, to je týmto smerom. Dobre, ideš. Potom si to takedy vymyslím. A tu je pavúk, do prdele, blesk! Sorry, opakujem po explicitovi. Do prdele, komár! Do prdele! Poď, utekaj! Playmanik! Dobre, utekal som. Na mňa už nemáš! Tak to nevidíte, ani ja. Dobre, urobíme si mečík. To je takto. Nejaký som šikovný. Meč. A urobíme si aj sekerku. Dobre. Mečík na tohoto šviňucha. Čiže na mňa teší, aj zlak. Tuší špina. Hýša bugol. Tam máš na, hajzel. Ale mám dve tieto, takže mám hovno. Tu sú vysoké stromy. Dobre. Takže vykopeme. Dúfam, že som si ho zobral. A urobím asi 3 dieliky za sebou. Lebo tento dielik hneď točím po prvom dieliku. Lebo sa mi chce. A pretože sú krátke, tak bude dlho. A bude ich veľa. Budem ich veľa točiť. Lebo ja som správny a čestný. Klamem. Lama, ticho buď. No. To bolo to moje druhé. A už sa stmieva. To není dobré, ja som si ešte nenakopal veľa týchto drevo. Ešte jedno stromo. A bude dobre.
Šaty, odhoď ale kepo má kola košako na kola moka toka a ja už idem domov. Radšej tak ako bez dreva, ako bez života. A prečo skákajem jak debil? Ja skákam. To je nový štýl hovorenia. Ježišmária. Ja mám takú výslovnosť jak Patrik Švoňavský. Také meno neexistuje. Ale serem. A ja mám stok. Ja mám toku. Dobre, teraz to na chvíľku zastavím, lebo Som späť. Aj keď som to dvakrát povedal, ale je to jedno. Dobre, čau. No, ja to nechcem, čau. Dobre, no. Už to nelaguje trošku. To má... mám 3 pochodia. A to bude veľký barák. To bude veľkosklad. Naozaj bude mať veľkosklad. To serem. Tak. Dobre, že som odišiel, lebo lepšie mucha v hrsti ako komár na streche. Tak sa to tak hovorí. Ale nie. Ja to neviem. Ja som lama, ja som na Slovene nepočúval. Ja som na Slovene nepočúval s pani učiteľkou. Ona tam dačo v gebuziny vyprávala. Keď hovorí, lebo ona nevypráva. Vyprávajú len bazaranča. Takže ja. Ale ne. Asi by som mal držať trošku shift. Aby som náhodou nespadol. Tak. Dobre. Zastavilo ma to. Keby som nedržal shift, tak zdrbnem. Prepačte. Ne, debilo. Debilovato. Neviem to zobrať. Kašlem. Ne. Ja som lama. Poď si ďakujem. No dobre, poďme. Á, to prdele blesk. Pardon. To prdele komár. Pozerám veľa Exploiteda. A už sa mi z toho jančila hlava. Hlava gebuľa moja malá. Jak ja som básnik. Dobre, kašlem. Jahaj, to krásne toto. Toto krásne. Toto úžasné. Toto sem. Toto sem by malo ísť, hej. Toto sem by malo ísť, hej. A spadlo mi drevo. Kašlem. Toto sem by malo ísť, sem by malo ísť. Ja som jaký normálne, že spevák zo mňa bude. Moje Česko-Slovensko má prdel. Som na to. Nie, pošlený blok a tak toho zmarním. Kašlem, vykopem si ho. Kam mi ho uložil? Aha, 29. Tu mám ešte 29 kameňa. Aj keď to je judlové drevo. Povedal som judlové? Tak je to pravda. Čo všetko ja poviem. Dobre, už za chvíľku budeme končiť. Ja už som sa trošku zahovoril, takže toto dostávame. Dobre, rýchlo. Musím to rýchlo. Do prdele blesk. Pardon, do prdele mucha. Takže čaute a vidíme sa na druhom diele, ktoré pôjde hneď potom. Takže napíšte komentáre a lajkujte a tak ďalej. Takže a na budúcom diele pôjdeme dostávať dom a skrášliť ho. Takže lúči sa s vami Playman a čau.